No a kam? Naviguj. Pade to? Čo si? Pristála? No však zabila sa, nie pristála. Ja to mám furt, no. A teraz som sa uhol, tak si ju zebrala ty. Ježiš, tak idem tam? Ja idem podzad teba, ty mi povieš, že ideme. Ale ja tu žiadno to také veci nepoznám, takže ja neviem, kde sme. Slipky. No. Čo tu idú stavať? Čo je? Tak sem. Nič nehovoríš. A je. Čo, tá štipu? Čak utekám od tých včel. Ani ja, ale typujem, kde vyndeme. Na hlavnej ceste tam, jak ideš do Trnavy. Tu je tuším taká polňačka, toto tam máš. No, chyť ho za uši. Chyť ho za uši. Chod ho chytiť za uši. Aha. Prešli sme. No ideš? A čo tu je, to sú hrbenky. No však, ale tu sa neotočíš. Či kam chceš ísť? A čo tam mám ísť? Čo ja neviem, po roli chod takto a tam sa otočíš a ideš naspäť. Alebo tamoj. No idem. Keď sa vykotíš, ja chcem byť celý. Jakže nie? Nie. Prečo? Poď. Pusti mi jednu stupačku, nech môžem vystúpiť. Bež. Chod pomalinky, neboj sa. Čak čo? Dopredu, rýchlo dopredu, pomaly, spátečka, parkovačka, neutrál. Chod dopredu kúsek, daj si háčko, ale to už máš maximálnu rýchlosť, takže tam si nie je obmedzená, takže dávaj plyn s citom. A pomaly. Aby si sa neprekotila. Kam? Kam? Čo mám dať? Panika! Čo je? Kam mám ísť za tebou? Ale ty ma vykotíš. Au. No. A pomaly. Lebo to máš teraz plyn na plné.
Teraz môže ísť za 130. Nejdem. Tak. Stačí. Taký to zakrúti. Čo? Taký to zakrúti. No. Nás neprekonaj, ako nás hádžeš. No, už som si to dal tyši, lebo strašne si mi hučala. Ale chod vácej doprava, alebo ideš mimo cesty. Tak. Ale zase si moc napravo, však drž sa v strede, ženská. Tak, vyber si jednu kolaju a chod v nej, lebo zase keď ideš tam, tak ideš tam, tam ideš tam, potom sa prekotíme. A potom na hlavnej musíš pridávať a vyvážovať to. Jakže nie, však už si tam za chvíľu. Neotočíš to tu. Ne. V Trnave prší, na ten smer nejdeme. Vyhýbaj sa tým konárom, lebo rozbije podvozek. Ty musíš ne, že ideš kolesom nan. Tak, doprava pekné, to tam máš rovnejšie a ty ideš po tej krivšej. Panna Madova. Tak ty to vravím. Ale kročiluj to váhou, vyvažuj dopredu, aby si nás nezdvihla na zadne. Lebo nás prekotíš. Lebo ty keď vácej pridáš, než máš, tak sa buď sa dáš na zadne, alebo sa prekotíš. Ale však šoferuj, vyhýbaj sa tým dýram trochu. Ty ideš furt. Kam ideš? Sa prekotíme a budeme mať. No a? Šoferko, keď to nevadí. Čo, nám to prekotí, no keď sa nevyhneš dobre ja mám, tak sa prekoprcnem. Kam ideš? Ja som hovoril, že do Trnavy nejdeme, tam bude pršať, však chodte, lebo tam sú prší, ale pred nami. No, tam sú tí lúče, a tam, kde sú tí lúče, tam prší. Lebo ty nevíš trafiť ty kolesa. Vieš, to už sa ochladilo a už sa tu zmráka. Tu už bude za chvíľu, pôjdeme do toho dažda. Ale ideš k nemu? Dobre. Spacla. Hen máš traktor predu. Na ceste, však si na jeho ceste. Nevyhneš, tam musíš mimo cesty. Tak ideš do Trnavy. Ešte! Nevyndej ty to! No tak. Á. Počkaj, kam pôjde ten traktor. Prečo? Ty musíš zastaviť a potom radiť, nie za jazdy. Dobre?
chvat. Za nám ide traktor. Nič. Jak si dovolíš, ja sa nestaram. Keď ma dolámeš, tak ma dolámeš, no a? Čak ty si šofér. No a? Stane sa stane, no a čo? Oh. Čo? Kde? Ale Ježišmaria, choď. Čak ja ti nedovorím, ja ti hovorím, normálne chod. No dobre, tu máš hlavnú cestu. Tak normálne do tých Malženíc a do Trnavy. Však hen máš auta, vidíš to? H. Elko je pomaly. H. Hovado. No však lebo má zle zaradené. Stojíš na brzde? Áno, však čo iné? Čo chceš, spomaly? Ne, to Elko je natáhaný. Keď taháš niečo, alebo tašky, terén. Čak máš druhú ruku, používaj. Nepúšťaj plyn, používaj túto. Áno, lebo ideš proti vetru. Kúkaj hlavne pred seba, nie za seba. Ty, lebo keď nás tu vykokotíš, budeme mať vybalované. Čak ide, tam niečo robí. A do zákruty chod veľmi pomaly. No však už môžeš rýchlejší. Ja mám kameru a furt tá šúcha, musím sa dávať bokom. Poj. Budeš moc pomaly, dobíha na sprach. No zatoč! Kam ideš, to jen tam? Ale slabo. Tak si išla mimo, išla si do role pod polívač. Išla to napravo je polívač, lineárny polievač. Pod neho si chcela ísť sem. A tam by som si jebol hlavu o tie hadice. Ajaj, zlé cesto. Vyberáš, drž to pevné, keď ideš cez hento. Dnes. A toto je silný moc, vieš, na nového človeka, čo v živote nesedel. Však hodno, je jedno, ja sa nestaram. Ja vystúpim a idem domov. Drž si jednu stopu. Ale tá, čo je vyšší, sa aj drž, nie tej, čo je nižší. Náš prekop
Ideš strašné doprava, tu je díra. Tu sú stromy, tu není cesta. Si s kolesom pomaly mimo. Kolesa máš tu. Tak, ako 20 doľava. Tak, a zrovnaj sa, drž rovno. A pôjdeme moc vľavo. A tam. Ženská. Ja neučím, ale ideme do kríkov. Máš tu cestu už. Čo ma to vyšľahalo po nohe? Aha, neviem. Nezlom plasty, ideš na to. Ideš na ne. No, šúchame sa cez koronáre a tu máš cestu širokú. No zas na spák, čak. Udržuj strej. Vychodíme takto. Ideme pekne ze strany na stranu, doprava, doľava. Tam sa šuchnem, tam má drobné konáre, tam má drobné konáre. No tu má niekto, tu je chatka, tak to čo tam je? Podľa mňa tam cesta nevede. No a pozeraj si, čo má za sebou. Toto je zaujímavé miesto, čo to tu majú? Tu má niekto jazero, alebo čo? Tak. A skúsiš chvíľu rovno po ceste. A nie, že ma facka sprava zľava po nohách dostávam. Však, lebo tu je cesta 4 metre. A ona tu fackajú konáre a sprava raz zľava. Tak prejdi, chod pomalinky a hotovo, čo to? Čak vidíš ty stopy, tak po nich chod. Čo je? No však musíš pridať. No zatoč trošku, doprava. Tak. Vidíš to. Tak si to skúšaš aj ty. No. A tam bolo auto, tak pomaly môže tam niekto byť. Tak tam bol ten včelár, asi tam bol, nevidela si ho. No nesmieš ísť do tej kolají napravo, lebo zapadneš. No vchod, nezastavuj, tu je blato, pridaj. No toto sa pre pána fora, už ideme. Ja ti hovorím, nesmieš ísť s kolesom do tej kolajnice a ty ideš priamo na to. Smejem sa na tebe. Nič, kód. To nemôžem. Musí. Tu na nás droty padnú za chvíľu. Celá obloha na nás padne, lebo tu na šoferuje. Prepichni kolešo. Tak. Jau. Zadu sa pohodlnejší sedí než vpredu. Čo je tam rovno? Určite tam ideš. Také liany pre Tarzana, môžeme sa ísť hojdať. Tu je potok. Či? Mal by, je tam. Neviem, však keď komu nevidíš, tak ja nevidím. Prečo? No, však tady sa dobre ide.
pomaly, vyhýbaj sa autám, tej mačke. A do zákrut pomaly. No čo teda? Tak čo, smerovka alebo niečo odstaviť? Kam ideš? Zastav, brzda! Tak. A teraz budem musieť cúvať, no daj. No čo? Moje nohy. Aj to nevadí, však to je na jednotku. Na čo? No. Neviem. Musíš točiť volantom a ty nechceš točiť, ty ideš furt krčovito. Nie. Už pojde. No chceš ísť šoferovať? A prečo nie? A nemôže sa posunúť 20 dopredu? No, ne to je lepšie, lebo ja mám nových vyvalené jak vráta od stodoly. Jak pouličná malá devka. Ja, kľud, lebo to sú skoky. No však práve. Keď si nie je zvyknutá to korigovať, tak pomaly. Do 50, 20 nechod. To ti stačí. Hovorím do 50. Zrovnáva, nechoď na ten kraj. Nedoštal. Áno, chod doprava, doľava. Nakolmo na to chod. No pridaj. Musíš dať kolmo, ale nemôžeš z dešikma na to. Na kolmicu, chápeš? Kolmo, predkom. Zadne zešikma, lebo urobíš blb. Keď ma zabiješ, budem tam chodiť strašiť. Áno. Tomu ver. Au. Bolá ma nožky. Ja som roztáhnutý jak barova. Sa bojí zatočiť poradne, že? Mi hovorila. A čo robíš? Kupujem. Ale to sa robím okolo tým, možno trošku zasypať vody. Áno, ale hen tam nie je, tam nič není. Tam je už iba kolma chrština. A tam potom popri hrádzi chod. Ale ja ho nebudem. Si dá trochu nohy k sebe, lebo však budem chodiť takto za chvíľu z teba. A zas tam musíme vyčistiť prednú masku. To nevadí, ja mám moc roztáhnuté nohy, ja som není na to stavaný, mám roztáhnuté nohy. Presne tak. Ja som není čupajza. Tuto chod doprava. No choď, ja sa chcem trochu natáhnuť, lebo som z teba rozčabrený. Jeď. Tam musíš ísť dolu.
Jak to utopím? Ale hej. Áno, je to jeba. Nič, to si ešte nebola. Správa vo flaši. Tu. Niečo tam je poslané. Pozri. Utopiť sa. Tuto by som nechcel zahučať. Jaj, moje nožky. Konečne mám nožky pri sebe. Na hryby. No. Rukavici. Tady to sa dalo kedysi prejsť takýmito somarinami až na druhú stranu. Ale je to tam. Je to tam celé také. Nemám dobré topánky, bojím sa, že sa šmiknem. Ale idem, ahoj. Nemá do čube. Až pomotáme sa, či tu nejaké nenájdem. Jasné. Haha. To taká malá šušnana. Bereme. Ne, tam sa rozbije, nehajú bebačku. To prdele, ešte sa zhúkam.